Dobrý večer vám prajem. Tak som tu opäť s novinkami. Dneska zasadalo zastupiteľstvo Banskobystrického samosprávneho kraja. Pred jeho začatím náš predseda Ondrej Lunter udelil 11 osobnostiam poprvýkrát cenu predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja. Dámy a páni, dnešných 11 ocenených žien a mužov som navrhol a vybral aj spomedzi viac ako 90 návrhov, ktoré nám poslali naši spoluobčania. Na župnom zastupiteľstve sme dnes vypočuli plán prevádzkovateľa nemocníc AGEL a čo sa nám podarilo, zrušili sme uznesenie o zrušení 3 škôl. Ide o gymnázia v Detve, v Krupine a v Novej Bani. Školy sa etablovali na trhu a tým pádom sme sa uniesli na tom, že nebolo rozumné ich zrušiť. Toto považujem za dobrý krok. Dnes sme zasádli aj ako poslanci mestského zastupiteľstva vo výbore mestskej časti s cieľom delegovať seniora do primátorskej rady seniorov, ktorá má vzniknúť čoskoro na základe štatútu z čias Petra Gogolu. Nominovali sme za náš volebný obvod pani inžinierku Evu Ivaničovú. Držím jej palce a vám držím palce do ďalších dní a prajem vám všetko dobré. Ozvem sa opäť na budúce. Dovidenia, do počutia.